Ahojte všetci, ahojky. Ja vás zdravím pri novom videjku, teda prvom videjku. To Dneska bolo je tu gej so as mnou fuck. ja, potom Janičko a Peťko. Pozrieš na Ahojte, zlú stranu, ale pozdravte. dobre, Peťa si trafil. Ja som opačne Tak, teba. to nevadí. To je jedno, hej. Tleskaj. No, Jej. tak. Dneska sme si pre vás pripravili super aktuálne témy. Začneme s Instagram Threads a o tom nám niečo povie pán Janko. Môžete začať. To, dobre si to uviedol. No, akože takto. Odkedy sprístupnili Threads tu na Slovensku, tak chvíľu som si vravel, že som Marina, že ja si to stiahovať nebudem. A keďže ja som dlhoročný užívateľ Twitteru, ktorý sa teraz volá X, ale ja to stále budem volať Twitter, lebo proste je Je to to Twitter. X-ko. Ne, je to Twitter. Tak. Že hej. Tak Tak. som si povedal, že proste blbosť. No ale nakoniec som sa na to dal, lebo proste aj ľudia v okolí si to stiahovali, tak som si povedal, že však vyskúšam, nie? No ľudia, ja jak som si to stiahol, normálne proste ten prvý pocit, ja som si myslel, že ja som misklikol a otvoril som Twitter namiesto To Threads. snad nie. To sa ako môže stať. Nie, ale to. lebo rozumieš, Pravda. to je proste aj celý koncept tej sociálnej siete je len okopírovaný od Twitteru. Je to doslova presne to isté. Máš tam vlákna, máš tam proste hej, celý aj interfejs, aj čo sa týka trošku tej webovej stránky, ale hlavne aplikácie. Proste to je úplne to isté ako Twitter a mňa by zaujímalo, ako mohlo toto prejsť. Že proste akože... Pravda. To akože, to aj Jak? mňa by zaujímalo. Akože podľa mňa by ich mali udať X-ko, alebo teda Twitter. Nech nekrachuje. Tak akože áno, lebo podľa mňa není dobré, že proste dojde, hej, dajaký neviem kto z Threads a doslova okopíruje celú vlastne jednu sociálnu sieť a zrobí a nazve to úplne dajak inač. To, Je tak. vieš, Je proste. tak. Má pravdu. Peťo typek. ukazuje dobre. Peťo sa trafil. Takže... Neviem. Ja som si v živote nestiahol Threads. Nemáš Threads? Nie. Dobrý No, akože achievement. je to úplne zbytočné, nice. Threads je úplne zbytočný, fakt, akože ja som si to stiahol len za to, lebo fakt bol som zvedavý, že čo to bude a vlastne na čo to je a proste som sa nemilo prekvapil, že je to vlastne len rebrandnutý Twitter a fakt podľa mňa to nie je správne, však proste máme Twitter, tak na čo Threads a chápeš, jak to môže byť znova to isté, len pod iným názvom, jak? To nemôže tak pravda. byť. Podľa mňa to je... A toto ma najviac štve, že proste ono doteraz nikto na to nejak akože neútočí, alebo jak to mám povedať. Ono možno tam je nejaká To diera to v už tých... nikto nepoužíva. No, akože... Chápeš? Môže byť. Akože počkaj, myslíš Twitter či Threads? Však Threads, za 2 dní 90% No hej, užívateľov vezme to tiež také. áno. Threads akože celkom je mŕtvý za 2 dní, tu máš pravdu, ale stále sa nájde kopa aktívnych týchto užívateľov, i keď je to menej samozrejme, ako keď bol Twitter spustený aj tu. No ale no. Dokonca poznám pár ľudí, ktorí dali viacej šancu Threads ako Twitteru a mňa by zajímalo, že reálne prečo? Kde sú, v čom je tá výhoda, vieš? Prečo? Akože ľudia hovoria, že on je celkom zlý, ale tak akože Zuckerberg, tomu budeš radšej veriť. No však práve. Ale, no dobre, ale čo je také zlé na Elonovi? Však proste je to len multimiliardár, hej, najbohatší človek sveta, keď sa nemýlim, keď ešte stále je, kedy proste sa venuje aj vesmíru, má automobilku, ktorá je, dajme tomu, že poslednú dobu celkom viac a viac úspešnejšia. Čo je na ňom také zlé? Však čo zrobil? Na kom? Elon Musk. On je super. Nice. Hej. Povedz nám o ňom. Hej, povedz nám o ňom. Ja? Dobre. Vymyslel Cybertruck, ktorý mal byť nezničiteľný a rozdrbal tak okno jedným trochu. kladivkom. On však si frajer. videl, čo ten prvú havárku, do ktorej vošiel. Hej, to som videl, jo.
To druhé auto bolo úplne zničené. A No Cybertruck ale, proste iba tie postové veci. A no ostatné hej, ale celkom v vieš, pohode. oni ho prezentovali, ten Cybertruck, jak proste nezničiteľný. A na to, že to bola len obyčajná autohavária, tak bol aj ten Cybertruck zničený. Ja som čakal, že bude viacej Je pevnejší. tak, je tak. Ale hlavne ten test toho neprestrelného skla, či čo to bolo, to bol strašný fail. To bolo hrozné. Jak to tam rozbili v podstate... S čím to rozbili? S Dvakrát, kladivom? no počúvaj. Nie, to bol Nie, to tak, oni on mali prišiel, on či buchol do toho kladivom, rozbil sa to a potom Musk povedal, že iba to jedno okno musí byť zlé a buchol do Hm? druhého a je to prasklo. a tam Ježiš. bola No. nejaká kovová loptička, či čo. Hej, kovové loptičke. Tak. Hm. Bol to fail. Ale, ne, ale do plechu sa dávalo kladivo. To bol v Ale tak pohode. ono, aj obyčajný plech ti celkom akože to prežije taký zásah kladivom. Akože dobre, možno, že trošku by tam bola nejaká Ne, prehlbina, popriví ale sa. tá... No, dobre, No. to je všetko. Tak k tomu, neviem, či k tomu ešte chcete dať čo povedať. Jónovi asi nie. Asi Uh, už nie. a Twitter versus Threads? Tak na to, že to nepoužívam, tak bardzo nie. No, tak ty to nepoužívaš. Ty to máš, David? Nepoužívam, ale mám to. Tiež nie. No však ja to tiež mám a tiež to nepoužívam, lebo však občas na to skočím, no zajdem na tú onu Počkaj, a teraz myslíš Threads alebo Twitter? Threads. Ja to ani nemám. Aj. Nice. Ja len občas zajdem na neho pozrieť, že čo a jak. Či sú tam nejaké nové veci vôbec. Väčšinou ani nie. Ale Mm, občas sa tam dačo nájde, takže uh, čo bola taká posledná veľká vec, čo sa stalo tam? na Threads. Nemám ani o jednej. Áno. Uha. Ešte neviem asi ani ja. Tak ja tam mám, počkaj, ja ti rovno poviem, hej. Ten algoritmus tých Threads je taký celkom zvláštny. On odporúča dosť divné veci, pretože neviem z akého dôvodu je to tak, ale dosť často mi tu vybehujú ľudia, ktorých som v živote nesledoval, hej. Akože fakt vôbec nemám šajnu, kto to sú a nie sú to ani nejaké, že nejakí influenceri, aj nič, to sú proste obyčajní ľudia, čo majú Threads, hej. A to A je celkom cool. akože áno, No. keby to neboli shitposty. Hej, bolo by to Hej. cool, keby to nebolo. Lebo to dojde tam nejaká, hej, ja neviem, 15-ročná typka a napíše tam, že ja neviem, dnešný deň bol hrozný a hento ti odporúči Threads, hej. Čiže ten algoritmus je trošku, a to fakt, a to Jak není sa ani, že, spýtaj, že prečo? a to není ani, že uh, z tvojho okolia nejaký človek, to je proste úplne mám tu aj Čechov, hej, napríklad, hej, čo proste, že nemáš skade ich poznať aj nič a ono ti to ich odporúči, vieš, takže je to divné. Ten algoritmus. Akože na jednej strane môže to byť cool, lebo proste áno, máš väčší dosah, ale zase, keby to bolo aspoň nejaký point. No počúvaj, otvoril som Threads a prvý príspevok, hej, odporúčaný algoritmom od profilu rk.19off. Kľúci, jaký je váš najväčší red flag u holek? Celkem mne to zajíma. Hej, čiže Čech úplne random má, poviem ti koľko má, má len Keď má 300 krátke vlasy, že sledovateľov. Jančo. Čo? Že keď má krátke vlasy, že Jančo. WTF. Akože, myslíš, že red flag? Hej. Však poďme celkom teraz zašpívať. Čo? Že to je dobrá otázka celkom. No, Akože, tak odpovedaj. je, akože ono takto. Uh, nie každej, nie na každom dievčati mi vadia, keď má krátke vlasy, lebo takomu to proste pristane, hej, tak to s tým vyzerá dobre, ale väčšinou to tak nie je, hej. Čiže vo väčšine prípadov, áno, je to red flag, ale tak je to akože nemusí, hej. A farebné vlasy? No, Čo si o tom myslíte? hej. Modré, zelené. Modré a zelené, to je už veľa, ale také, že napríklad červená alebo bordová, to je v pohode, hej, ale modrá a zelená, to je Hej, hrozné. súhlasím, Toto ne, to je už veľa. súhlasím. Čo ty, Peťo? Jaký red flag? Áno. Každý jeden človek je perfektný a nemá žiadne nedostatky. Mhm. Hej, ty si skvelý, Peťo. A ja by som chcel byť taký, jak ty. Tak, Boh ťa vidí. Máš otvorenú myseľ. tak. Jo.
paráda. Ka- No, ka- nie každopádne, si rasista, hej, to je super, to je super. mhm. No Rasist. každopádne, môžeme prejsť na ďalšiu tému Môžeme, a hej. tým je Povedz nám, Peter Kútka Kobra. Viete, kto to je? to je ten Nemám typek, čo šajnu. zomrel? Čože? To je ten typek, čo zomrel? Jaký? Nie, Kto zomrel? to je, Taký typek z to je Kobry náš zomrel. budúci prezident Slovenskej republiky. Aby si bol trošku v obraze. Čoho sa zastáva? Stream. No, toto je Peťko. Ukáž. No. Ja toho som videl párkrát na Instagrame, v Reelskách. No, áno. Mhm. Počujete to alebo nie? Hej. Trochu. Potichu to mám, ale to asi ja to tak mám nastavené. To je proste taký session, kde si proste budeme No. pozerať na YouTube Shorts. Koľko má Počúvaj, rokov? brach. 40? Má nad 40, určite. No, a to je náš budúci. Tomu sa vraví, nedávajte takýmto ľuďom do rúk sociálne siete. No, počúvaj. No, počúvam. On ako keby... Musíš mať nazbieraných 15 000 podpisov na to, aby si mohol, chápeš, kandidovať na Hej? prezidenta. No, To tak funguje? Tapek má 4210. A jediné Akože čo... No bojíš sa. počúvaj, Ale on Počúvaj, reálne počúvaj. ide kandidovať, hej. reálne ide kandidovať. Čo Počkaj. ti dáva? On tu mal jeden príspevok. Bracho, on chodí stále na priváty, ale teraz si našiel frajerku. Toto je jeho frajerka. Ináč chodí na Dobre, priváty. to nie je to zrovna môj štýl. No. Pozeraj to. Ako mi pomôcť so zbieraním podpisov? No, tu máš celý tutoriál proste. Aktuálne tu má ešte... Ale ono reálne to aj ľudia robia? Či akože... No, akože či robia. No tie podpisy, Podpisy či mu to áno. zbierajú, či mu to Áno. ide vôbec, vieš. Hej, ide mu to. On Normálne, on že bude mu to kandidovať. toto, hej? Čo ti Si dáva? predstav. Pozeraj, ale toto je on. To je náš budúci prezident. Čo najebaný na krok. Že je vám jasné, že... Je vám jasné, že proste to... Jeho ľudia nezvolia, vieš, akože... Ty vole. Jemne. Fanúšikovia, šťastné a veselé Vianoce, pripíjam na vás, dobre s***. Myslím, že dám cenzúru. Je to čistá fantázia. No počúvaj, ale on tu mal niekde... Počkaj, to tam ide čistá fantázia? Mhm. On je sa- creator toho mýmu? Hej, Čože? je to čistá fantázia. Toto stojí. Počkaj. A on tu mal o dosť viac teraz, čo? Ale ho normálne oslavujú ľudia. Peťo Kučka! Peťo Kučka! Ešte prosím ťa. Peťo Kučka! To má ale akože dosť ľudí. No a Čo ti dáva? tomu ver. Až sa bojí, že bude prezident. Bude. No, nebude, ale bude kandidovať. To No z toho akože, nebudú. dobre, je mi jasné, že nebude, ale ty vole, to mal- koľko ľudí, ale vieš, ono, tí ľudia to nerobia tak, že oni ho reálne podporujú, oni to proste, že haha, sranda, vieš. Jasné, lebo oni chcú, aby Peťo išiel vieš, do takých tých, jak sú rozhovory s prezidentskými kandidátmi a také hovadiny, nie? Mhm. No tak oni chcú, aby tam došiel Peťo a začal si z toho robiť srandu, chápeš? Akože myslíš do tých relácií, hej, že čo na Hej, jak Ja. máš na telo a také telo, hovadiny. áno, s tým Kovačičom, či jak sa volá. Áno. Ty On tu mal jedno video, ale asi mu ho zmazali.
No každopádne, to už je asi jedno. Peťo Kutka. Yes. Jo, ďakujem vám za pozitívne komentáre na backupe. No každopádne, má pol hodinu. Som tu ja. Ja netuším, kto to je. Privátové prasiatko. Ty vole. Nie, zás, už som jej písal. Máte 18 rokov, takže Skip. Oh yeah. Jezus. Počkajte, teraz si myslíte, že to sme pustili iba tak, že zvuk, že sme to pustili z internetu. Champ is here. Počkaj. Tak akože, Skočte mi na neviem, jak mám toto teraz, akože, jak to mám brať, vieš, že... Pozeraj, čakaj, tu máš dostrihy z tohto. Diel troch prasiatok je čistá fantázia, teda pokračujeme. Kurník. Diel troch prasiatok je čistá fantázia, teda pokračujeme takto s Peťom Kutkom, zatiaľ Láďo sa nechytá. Stále nedáš follow Peťovi? Nie. Nie. Aspoň ho Čistá premýšľam. fantázia, No Európa asi ho bloknem, hej, 2. Počúvaj, bracho. No. Jeho jediná, on chce akože kandidovať, len Mhm. a vieš, a akože tam musíš napísať, že čo vieš spraviť pre Slovensko ako prezident. A on tam napísal, že vie všetky mená narodenia, akože v dátume vie, že kedy má kto meniny. On im to tam Co, potom fakt? začal. Ale to je všetko, čo tam napísal? Vieš, viac si tam nedal? Ne, on tam dal viacej tých Zoltka vecí, sme ale zvládli, oni Peťo. mu vymazali ten príspevok na Instagram asi. Čo Nič ti tam- dá? Zakomplexovaný hajzlík. Niekde pracuješ? Máš nejakú Či by prácu? sa takto zrovna mal vyjadrovať budúci Húra prezident? Počúvaj. Čo je toto? Niekde pracuješ? Máš Nie. nejakú prácu pomimo... Nie? Ne, húra z práce. Á, Som okej. dieťa vetra, všade som To bude slobodné. budúci budiš. Žijem si stovku 365 rokov, vidíš v bloku. Používame tvoju hlášku medzi pesničkami? Videl som to, je to čistá fantázia. Peťo je jediný človek, ktorý vidí hlášky. A vedel by si nám nejaké hlášky aj takže akože nahrať vyslovene, že iba pre nás, aby sme to mohli používať medzi voláme. A hrali tie hlášky? Áno, prosím. Ahoj, Hej, Patricia. Ale tam nie sú nič Tu je- zaujímavé. Počúvaj teraz. Voláme. Áno, prosím. Ahoj, Patricia. Tu je Kobra. Čistá fantázia. Oha, Dobrá si Kobra. čo chceš? Pozývam Čo ťa chceš? na rande. Dáme si voľaký chlás a potom pôjdeme rovno na kúres. Bude to čistá fantázia. To je budúci More. prezident. More, typka Ukážem tiež, ti môj ona je veľký inteligentná. kár. No, Ale no zrušilo. tak. Hej. To čo bola jeho fanúšička tajaká, alebo čo? Ne, to je asi typka, s ktorou spal. Nejaká, chápeš, ľahká žena. Á, dobre. Aha. Chápeme, pochopiteľné, áno. No, akože, ja keby som takáto nejaká ľahká žena, priznám sa, ja by som, myslím, že odmietol ponuku od Peťa Kutku. Kebyže mi zavolal, že let's do business, myslím, že by som neprišiel. Nie? Prečo? Ale neviem, akože, jak to povedať? Tuto je, Zober si, tuto je, počkaj. na ktorí ľudia toto fakt môžu myslieť vážne, že oni ho chcú za prezidenta. Vieš si predstaviť, že reálne, hej, stalo by sa, že proste nejakým zázrakom bol by prezident. Jo. Takže, mám tu že našiel som to, že volám sa Peter Kutka, som narodený 1.1.1979, 44 rokov. Má stredoškolské vzdelanie a školu vzdelania? života. Či školu života, sorry. Hej. Celý život som pracoval ako normálny človek s veľmi podpriemerným platom. Momentálne som na úrade práce. Nice. Školu mám dokončenú stredné odborné učilište s maturitou. Na sociálnych sieťach som svoj súkromný život otvoril fanúšikom a ukazujem 100% z môjho života. Netajím sa tým, že mám rád alkohol. Väčšinu života som obľúboval ľahké ženy, ale teraz hľadám pravú lásku a asi som ju aj našiel. To je tá, čo som vám ukazoval. Mám za sebou zápas v MMA, myslím, že bol v Bol Clash v of the MMA? Stars.
bol v Clash of the Stars, Ty vole. ktorý som vyhral v prvom kole. Som úprimný a celý život hovorím pravdu. No a on tu... Áno, vždy sa fakt o mne. Pracoval som Ježiš, rukami toto. 20 rokov, pijem alkohol pravidelne už 10 rokov, mal som pohľadný styk už s 36 ženami. On si to počítal? Fandím Manchester United už 30 rokov, obľúbený alkohol je Germeister alebo whisky. Nemal som s týmto nikdy auto, súhlasím. chodím celý život peši. Nemám doma pračku, periem v rukách. Viem všetky meniny v kalendári na spamäť. Aha. V roku 2023 som stihol navštíviť 8 privátov. Najobľúbenejšia spevačka je Britney Spears. A Čo je tá teraz pozeraj. fotka tam dole? To čo je? Toto? No? No, to ti poviem potom. To bracho, on má vlastnú songu. Cobra Rap. No? Áno. Potom 10 sľubov, že zahraničné návštevy budem vítať slivovicou, nechlebom so solou. Budem hájiť záujmy Slovenska, nie Ruska ani Ameriky. Nebudem podvádzať svoju prvú dámu. Nebudem toľko piť. Naučím sa viazať kravatu. Kúpim si konečne práčku. Budem apelovať na privaty, aby zlacneli. Zruším COVID. Jak chce zrušiť COVID? Ja neviem, bracho, nepýtaj to. Čo zruší COVID? One zo slovníka? Alebo čo chce? Ja neviem, fanúšikovia ma budú môcť navštíviť v prezidentskom paláci. Na stretnutia budem chodiť peši. To je dobrá vec. Hej, nebudem mať ochránku, alebo s ním bude chodiť ochránka peši. Podporte ma nosením môjho, radšej nechcem vedieť čo. Merču. Však má merč, Hej. to som ukazoval. OK. No a teraz... Cobra Rap, bracho. Vážený, neodpisuješ? Odkedy si mi poslal kart, tak ťa neviem dostať z hlavy. Už je to týždeň. Prosím, ozvi sa mi. Pozdravím moju bývalú Helenu, hlavne nedelu. Bola to víkendová kočka, ako sračka. Lízal som mu aj tak, sem tam aj veniec. Otriasal sa barak, raz ma kopla do vajec. Teraz už len pijem rajec a pekné mladé dievky. Som Máme starý gameplay. chlípnik, Čo? Peťo tam má gameplay. Hej. Akože, dobre, tá pesnička je hrozná, hej, keď sa k nej mám vyjadriť. Ale rímy je tam hrozná. boli, bracho. Nevravím, že tam neboli rímy, ja len vravím, že bola hrozná. Pekné mladé dievky, bracho. Trošku ináč pomenované. A s trošku divným povolaním. Ale však, dobre, však každý sa nejak živí. Áno, čo si o tom myslíš ináč, Ančo? Povedz. Akože teraz o čom? Lebo bolo tu Že, veľa vecí. či myslíš, že je vhodné, aby išiel do relácií, kde sú reálni kandidáti, chápeš? On už Že, má... Pozri, kým by bol v reláciách, bolo by to furt proste neškodné, lebo však čo tam zrobí? Nič. Vieš, tam proste len porozpráva dačo, hej, oné. Rozumieš, proste neškodné slova, hej. Jedine, že nepovie nejakú fakt, že sprostosť, ktorá by pokračovaní príšte. Ale že by proste bol prezidentom a že takto, lebo chápeš, možno, že je kde takto, kto reálne ho podporuje, že proste chce takého prezidenta. Ja si myslím, že to že není veľmi dobré. Není, určite nikto taký není. Dúfam. Akože, okej, čo je sranda, to je sranda, ale bracho, reálne sa prihlásil na kandidatúru do oného, však ty vole, to nepotrebuješ tam zložiť náhodou nejakú túto, že proste peňažnú hentu? Nie. Či čo na to treba? Tebe stačí mať nad 40 rokov, musíš byť bezúhonný. To čo znamená? Aha, okej, nič. Že nemáš zápis v registri trestov. Okay. A ešte tam je pár ďalších vecí a nespomeniem si teraz. Musíš Neverím, mať že on maturitu. nemá zápis v registri. Normálne neverím. A musíš mať maturitu a to on má, chápeš? Takže môže byť kandidát. Hej, na učilišťu má maturitu, ty kokos. Hej. No neviem, akože začínam si mysleť, že keď mám nejaké obavy alebo pochyby o svojej budúcnosti, tak však čo, pri najhoršom budem kandidovať za prezidenta.
No, ale Pravda. zohnať 15 000 podpisov nie len tak, on má No ešte však iba akože 4 jasné, ale vieš, ak zrobím si kampaň, hej, 000. Hej. lebo dneska očividne už môže byť prezidentom asi každý. Jak tak kúkam. Však ešte není. Čože? Mhm. Akože není, Ešte nie. ale není. More zas. To... Áno. Akože nie je, ale... Preto máš Čecho na trec. Jo. Jo. Akože ešte nie, ale proste, chápeš, minimálne kandiduje, hej. Taký, zase nechcem nadávať po ľuďoch, ale taký menej inteligentný človek, však povedzme si úprimne, sa dostal proste, hej, zorganizoval si všetky tie papiere, hej, povolenia a neviem čo, somariny a reálne kandiduje za prezidenta, však to je, ty vole. To je insane. Yes. Dobre, Toľko k tomu. Peťo, Hm? máš niečo? O čom by si sa chcel pokecať, alebo nie? Okrem Ja? Minecraftu. No, Aký Minecraft, bracho. Neviem. vidíme ti to v okuliároch, vrah. Vyzerá to jak je to Minecraft? Je. No, Je. vidíš. Scary modpick, bracho. Už som videl Herobrina. To si chcem stiahnuť a ja si chcem zahrať. Je to sranda? Tak zatiaľ sa robím iba dom, takže... Jej. Čakaj, kým na teba vybehne hentá vec, čo má 1 000 000 nôh. Ale to si stiahnem aj ja, to si zahrám aj ja. Takže chceš povedať dačo k Dobre. tomu Peťovi Škutkovi, či jak? Jak sa volá? Akože... Kobra. Preboha. Nice. Pohoda. No, takže nič, okej. Dobre, potom tu mám ďalšiu kobru, ale ten už nie je Peťo, ale je to Jarin Kobra. To je zas. No, aby som to uvedol na pravú mieru, kto je Jarin. No. Sú si celkom podobní. No, je to chlap, ktorý zarába celkom dosť peňazí mesačne. Nevyzerá tak. Vraví, že 5000 korún, toľko peňazí, že minie za mesiac iba na jedlo a jediné čo robí, je, že žobre od fanúškov, aby mu, chápete, dávali peniaze. No a je to Jarin. Ale akože, čo je to za... A to je Čech. Tak, teď vám zase řeknu, trošku co jsem si potřebujeme. koupil za tu vaši podporu. Pozeraj. Ale on tiež akože ide za prezidenta, alebo čo robí tento typek? Nie, on nepôjde. On je Čech. A Bali neplnoleté, one. A že je to pedofil, hej? A mne príde najdivnejšie to, že keď chceš byť prezident, tak musíš mať nad 40. To je také... Hej, no divné. akože to je celkom vysoký vek. Keby tak aspoň, že 35 Je. ešte OK, lebo chápeš, ale 40, čak to už si celkom aj starý človek, dajme tomu, vieš. Zdravíčko. Internetu, bracho. No. Tak si teď... Kedy boli dušičky? Dávno. Neviete dátum? Presne. Nemám šaj. Ja neviem dátum ich mením, bracho. On si prezrite proste, čo tu má. On tu má samé ženy, ten Jarin. No a že by sme sa ešte aj niekam dostali. Jarin má vlastný seriál. Jako? Fúha. Ale reálne v televízii, alebo len proste natáča na Nie, YouTube? na YouTube. Aj, ja že má dačo v telke. Jarin Kobra seriál, bracho. Holky Kobrové sa to volá. A on tu má proste 3000 postav a iba z Nikoli Kobrovej. Proste on je každá iná postava, ale na každú inú postavu má filter, chápeš? Akože chápem, ale... Tak co? Jak jsi Má se aspoň dobrý vyspala? skript. Tady tě určitě někdo hledat nebude. Mám otázku. Nie. Mám otázku. Jak si na toto prišiel? Tu máš 656 hľadnutí. Ne, nevyspala jsem Jak si k tomu...
Jsem hľadaš tieto přivázána veci u na stromu, internete? jak jsem mohla spát. Bracho, ani sa To je- nepýtaj, Co, jak sa co po mně chceš? Takže celkom by ma to fakt zajímalo, Já že ti to neřeknu. jak si toto tu našiel. To tě Fakt. taky nemusí zajímat. prosím ťa. Pozeraj, A, pozeraj chtěl ten se po masterpiece. maminku. Čak A je to Šmirák kus. potkal, Aby se Jeď dala maminku. na brousy. Dobre, akože môžeš A to to stopnúť, také? ale Kterou mám. jak si na to došiel? Však to, no, to sa nehovorí. prečo? No proste, dobre, a to poviem na rovinu. Mhm. Jarin vydal pred dušičkami, myslím, také videjko a ono mi vybehlo na TikToku a on tam žobral od ľudí peniaze, aby mohol si kúpiť listok na vlak, lebo že mu súrodenci nepomôžu Aha, okej. a aj sviečku, aby point. mohol a sviečku, aby mohol zaplatiť oné, chápeš? Vlak Mhm. za hrobom, chápeš? Aha, okej. Dobre, Vlak to akože a sviečku, že by si mohol na tom kúpiť. sa stal virálny? Ne, tak som ho našiel iba ja. Hej. Dosť divné veci hľadaš. Hej. No, každopádne, ak už nemáte nič, za mňa všetko. Predstavil som mám 2 kobry. Akože asi k tým kobrom Peťo je už lepší. asi nič. Asi nie. Dobre, No. poviem to takto, Peťo toho viac dokázal ako ten, neviem, tá druhá kobra, neviem, jak sa volá. Ale i tak je to podľa mňa. Fakt nechcem urážať ľudí, ale podľa mňa je to mierna diagnóza. Ale A akože to je fakt zle, keď od ľudí žobráš peniaze. To je Jo. akože na TikToku. jo, je to hrozné. Lebo chápeš, keby že ti pošlu donate a na TikToku kúpiš ružičky, aj tak nejakých 60% z tých ružičiek ide TikToku, chápeš? Mhm. Hej. To jedna ružička dáva pár centiakov. Mal by si začať OnlyFans. Hej, presne, Jarin OK. by si mal začať robiť OnlyFans. Jo, no. Mám tu ešte jednu takú vec. Chcete ešte niečo k tým kobrám, či co to sú zač? Ja som vám to Nie. predstavil, ja nepotrebujem. Dobre, tak mám ešte jednu vec, ktorú by som chcel dneska prebrať. Čo si myslíte o predávaní zbraní? Akože bavíme sa aj o tých veľkých dlhých zbraniach, hej? Nielen proste nejaké tie malé, jak sa volajú? Glocky, Ono- či jak to je. Ja neviem jak to je, ale podľa mňa by mali dať nejaké, neviem či sú, či nie, ale proste nejaké úrovne tých preukazov a potom by sa normálne mohli predávať. Ono sú tie Sú, to preukazy, sú. zbrojné pasy sa to volá. A oni majú úrovne nejaké. Nie, myslím, Mhm. že alebo fúha, no neviem, lebo viem, že napríklad poľovníci, myslím, že teraz nechcem somariny trepať, ale myslím, že poľovníci majú zbrojný pas, lebo však oni majú hentú poľovnícku. Tak, ale pušku, chápeš, nie? aj tí, čo robia triatlon a také veci, však No tak aj oni teoreticky by mali mať, tak asi tým pádom sú nejaké úrovne. Toto zase až neviem, že či sú nejaké úrovne, ale napríklad, bavili sme sa o tom minule som na tom videl vyjadrovať sa znova nejakú Češku, tiež, nemám šajnu, kto to bol, malá typka, asi 200 sledovateľov. A vyjadrila sa tam verejne, že bolo to po tom incidente, čo sa stal v Prahe, že podľa nej by mala byť predaj zbraní ilegálna. Mali by to zakázať. Ja si ako úplne s tým a to je nesúhlasím. hlúposť už. Je to hlúposť. Ja s tým úplne nesúhlasím. Akože áno, zbranie treba mať pod kontrolou, aj všetko, ale zároveň proste zakazovať také že úplne zakázať kompletne. Neviem, však takto to má Je- proste jak je to hobby, hlúposť. hej, alebo proste sebaobrana, alebo dačo, chápeš, proste. Podľa mňa malo by to byť tak, robia sa na tie zbrojné pasy psychotesty, lenže keďže sa stalo to, čo sa stalo, že proste, Dobrá, ale však tebe stačí, že by tvoj otec mal zbraň. A už proste sa môžeš ku nej dostať aj bez žiadnych to je pravda, zbrojných pasov. tak zase toto už neovplyvníš nijak, lebo vieš,
Dobre, môže byť napríklad nejaké pravidlo, hej, alebo podmienka, za ktorou ti vydajú ten zbrojný pas, že musíš tú zbraň si proste chrániť, hej, že nikto iný sa nesmie k nej dostať. Akože dobre. A podľa mňa určite aj taká podmienka bude, ale vieš, tomu nezabraníš, hej, že jak tomu zabraníš? Dobre, dáš si ju do trezora, ale vieš, nie každý má trezor. Proste to je také, no. Chápeme sa. Ale zase zakázať úplne Yes. predaj zbraní, podľa mňa to není dobré. Ja s tým úplne nesúhlasím. Jo. Ja tiež nie. To je asi všetko, ne? Akože Peťo, ty nič nemáš? Okrem Ľudia- toho, že hráš Minecraft? ľudia, čo majú veľa peniazy, sa ako zbraň dostanú aj tak, takže No to je pravda, to je jedno, ono, že či sa zakáže alebo nie. aj to presne, že oni keď to zakážu, tak ono teoreticky, hej, tým, že to zakážu, tak tí ľudia sa k tým zbraniam môžu dostať ešte ľahšie, lebo vznikne čierny trh zbraní. Akože ono, áno, To je pravda. existuje už aj teraz, ale sa proste rozšíri, lebo však čo je zakázané, to je lákavé, nie? Však poznáme. Je tak. Čiže sa rozšíri tým ten čierny trh tých zbraní a neviem čo a reálne si kúpiš zbraň hoci kde za rohom, kde na ulici, hej. Čiže to je také, že zakážeš, ale zároveň to môže priniesť niečo horšie, hej. Čiže Však to je ten v Amerike, jak zakázali alkohol, tam strašne veľa potom bolo rôznych Amerike gangov, ktorí ale zakázali- oni ho zakázali, v že Amerike úplne, jeden či dali čas, len... hej. Úplne zakázali alkohol a strašne veľa gangov vyšlo s tým, že proste iba predávali alkohol. A bolo to proste strašne zlý nápad. Ale to nebolo dakedy teraz, neviem o tom, že by... Dávno to už bolo. Aj. Tak lebo viem, že napríklad tí Američania majú tú vekovú hranicu na požívanie alkoholu 21 rokov, hej. A napríklad oni to tam majú dosť prísne, že v Amerike, keď napríklad máš pod 21 a chceš ísť niekde do baru, ty ani dnu nemôžeš ísť. Oni ťa tam proste nepustia, dokedy nemáš 21. A to je jedno, že ty tam nechceš požívať Robiť alkohol, hej, tak. že nechceš tam proste piť Robiť alkohol. nehodláne veci. Áno. Môžeš im to vysvetľovať, koľko chceš, oni ťa tam nepustia, lebo nie si v tej vekovej hranici, hej. Aj keď tam podávajú nealkoholické nápoje, nemôžeš ísť ani dnu. Čiže zase to je už podľa mňa blbé. Lebo chápeš. Je tak. Jednak poprvé podľa mňa vysoká hranica na požívanie alkoholu, hej, 21 rokov, že na čo až tak veľa, vieš, proste tak dlho čakať a po druhé, však keď chcem len tak kde ísť posedieť, vieš, s kamarátmi vonku alebo dačo, tak nemôžeš ísť skoro nikde, lebo tam v podstate všade, kde podávajú alkohol, okrem takých tých reštaurácií, ale vieš, také tie podniky, hej, kde podávajú alkohol a somariny, tak ty tam nemôžeš ísť, dokedy nemáš 21. To je strašne blbé podľa mňa. Však ani na Slovensku by si nemohol, len na Slovensku to funguje trošku inak. Nie, chápeš? ale ty môžeš ísť do Môžeš takých ísť. podnikov, ale nemôžeš tam si dávať alkohol. Ale ty Ja som dnu, myslel, že- hej, v podniku môžeš byť a môžeš si objednávať tieto nealkoholické napoje, alebo proste chápeš jedlo, alebo niečo. Ja Lenže tak. tam nemôžeš ísť ani do toho podniku, nemôžeš tam ísť. Oni ťa tam nepustia, vieš, to je to. Aha, ok. Dáva zmysel. A náhodou, keď sa tam nejakým spôsobom dostaneš a ťa načapu, tak ideš von, vieš. Jo. Ani nemôžeš Dobre. povedať, že to je na to, že sa ti ešte mozog nevyvíjal, pretože ten sa ti vyvíja až do 25 alebo až také, alebo 7, už neviem. Ale akože, jak to myslíš? Takže okolo ti je neprospešný ku vývoju mozgu. Áno. Takže takto by mohol povedať, že je to o 21, aby sa ti viac vyvinul mozog, ale tak to je tiež Jasné. nepravda. Proste to dali na 21 zo žiadneho dôvodu. Aspoň. Tak akože Tak to možno vyzerá. tam bol nejaký dôvod, ale podľa mňa to nebol nejaký fest dostatočný dôvod, lebo myslím, že Amerika je asi jediná krajina, ktorá má od 21, či? Ešte takto má? Tak? neviem. Nejakú vekovú hranicu?
vysokú? Podľa mňa aj viac majú niekde. No niekde dobré, ale, určite. ale väčšina týchto, vieš, 18 je taká tá, hej, všeobecne známa Ale v Európe. hranica. V Európe. Čo vieš, zahraničné možno nie. No tak zase veľa tých zahraničných zemí okrem Európy nie je, vieš, takže hej, No. čiže máš tam jednu Ameriku a ešte co tam, vieš, v podstate Jo. skoro, dajme tomu nič, takže neviem, je to podľa mňa blbé, že ani dnu ťa nepustia, je to také, nemyslím si, že je to správne. Jo. Dobre. Na dnes Tak asi všetko, to je ne? všetko. Tak to je všetko z tohto parádneho podcastu. Určite ste si ho užili. Príďte zas. Určite sa vidíme znova, Mhm. pravdepodobne o týždeň. Keď Áno. nám to vyjde. A poďte kúrovať. A Uh, voľte kútku. Áno. Samozrejme, to všetko je sranda, hej? Nie, ja to myslím smrteľne vážne. Mhm. A Peťo tiež. Voľte Peťa. Dovidenia.